Toto som vždy závidela tým hviezdam, keď som bola niekde vo svete a videla som takéto plagáty po mestách a videla som polepené električky alebo, ja neviem, Carrie Bradshaw v Sexe v meste. Tam on jazdil taký autobus s jej podobizňou. No a teraz už to máme aj tu u nás na Slovensku. Pam paradá, dámy a páni. Pozrite sa, tento muž, ktorý sa tu obýma s cudzou ženou, to je on. To je môj dnešný host, Janko Slezák. Ja. Čau, Janičko. Ahoj. Ahoj. Aj teba sa viem obývať. Áno. Lebo my totiž to spolu hráme v tomto predstavení, ale neobýmame sa tam, lebo ja mu robím v podstate svokru. Vlastne dá sa tak povedať. Nie, ja som tam za babku a on je tam za toho zvodcu. Za babku. Taká mačková za babku. Janko, no tak teda, dobrý deň. Ej, tu ide veľa detí. Tak povedz mi niečo, vyznanie, ako sa tu cítiš, ako sa tešíš na dnešné predstavenie? Ja nemám rád hit muzikály. To som povedal úplne akože strašnú vec teraz. Janko Dirovčík ma zastraví. Ale... Hit muzikál to znamená, že to je muzikál poskladaný z hitov, ktoré už dávno poznáte. Áno, to je pravda. Ale keď si mám vybrať niektorý hit muzikál zo slovenskej populárnej scény, tak je to Vyznanie určite. Ten mi reže najviac. Mm-hmm. A možno je to práve tým, ako je vlastne stávaná tá dejová linka. To ma na tom zabáva. Vlastne to je to, čo ja od toho hit muzikálu očakávam a často sa to tam nedeje. Mm-hmm. Tak toto si viem predstaviť, že by to vedelo existovať ako aj samostatná činohra. Presne tak. Vidíš, to mi ani nenapadlo, ale pre mňa je to veľmi silné predstavenie, lebo všetky tie piesne, ktoré sa tu spievajú, ja teda poznám od detstva. Uh-huh. A vždy som ich vnímala ako také solitéry, vieš? Uh-huh. Že keď sa spieva trebárs máš v rukáve máj, no tak som si predstavovala, akože však leto, pekne, akože je máj, hej, veselá uh-huh. pesnička. A v tomto kontexte zrazu to chytá úplne iné uh-huh. tie kontúry a tú silu, no? Aj... Myslíš kontúry? my už sa rozcvičujeme, my dnes možno budeme niečo aj tancovať. Ty si vyštudoval muzikálov, teda v Brne? Tu? Áno, divadelnú fakultu Janáčkovej akadémie muzických umení, muzikálové herectvo, wow. Ateliér Jany Janekovej. Ty brďo, a ty si začínal ako tanečník. Áno. Preto sa tebe tak dobre tancuje v tých muzikáloch, ono, čo? Vieš čo, ono je to také zvláštne, lebo ja neviem, že či som bol zrovna... Ale áno, keď si to zoberiem tak, že čo som robil ako decko, tak som robil folklór a potom som tancoval v tanečnej skupine Scream, takže v podstate áno. Uh-huh. A ja som na to prišiel, a čo ja viem, ale ja som mal aj takých 16-17 rokov, keď som prišiel na to, že viem spievať. Až tak neskoro? No, to sa stalo tak, že ja som sa učil hrať na gitaru. Prejdime zatiaľ, lebo tu sme, ten Patrik vyskočil, je zlatý. Patrik vyskočil z Duchoňa. Ale poďme prosím ťa pod tvoj portrét. A rozprávaj ďalej. No a tam sa stala taká vec, že... Mám cúvať? Jasné. Ešte som ti nepovedal, že toto ide von celé bez strihu. To je super, to je perfektné, to ma baví. A... Tak ja som robil, naučil som sa hrať na gitaru. Chodil uh-huh. som, našiel som si takú partiu, že Centrum voľného času Senica. Uh-huh. A tam bola taká partia a my sme išli na nejakú, na portu. Ja som ani nevedel, čo to je porta. Som netušil. Aj my dnes pôjdeme na porty. Áno, to je trošku iné. A vlastne prihlásili ma tí blázni do súťaže, že poď to skúsiť, nie? Ale to bola medzinárodná porta v Prahe. Uh-huh. A ja som tú medzinárodnú portu vyhral a vrátil som sa domov a moja mamina sa pýta, že čo, jak bolo, nie? A ja, že ježiš, super to bolo, nie? A ona, no ale čo? A ja, že vieš čo, prihlásili ma do tej súťaže. A, no a že akože ja som to vyhral. A moja mamina, že ty vieš spievať? A ja, že tak asi áno. A tam som došiel na to, že vlastne asi viem aj spievať trošku. A ono sa to celé tak udialo. Potom v Senici bola taká lektorka herectva a Anička Gamanová, mm-hmm. ktorá odchovala veľmi veľa Bibu Ondrejkovú, mm-hmm. Zádrabky a tak ďalej, Hela Krajčeva a tak ďalej. Ahoj, Kuby. A tí zase robili také moje spolužiačky z Gimpla, chodili na ten dramaťák a robili divadlo poézie. A zavolali ma, že či by som si s nimi nezahral. A ja som si myslel, že tam bude nejaká taká postava, čo pani prinesem psaní. A nakoniec bola z toho jedna z tých hlavných akože úloh. Uh-huh. A tam sa tiež stala taká vec, že my sme boli, vyhrali sme Hviezdoslavov Kubín a dostali sme sa na medzinárodnú prehliadku, svetovú prehliadku amatérských divadiel poézie v Thüringer Wald v Rudolštate. A ja som tam dostal ocenenie za profesionálny herecký výkon a v živote som to nerobil. A potom som vlastne bol u tých oných, tých skrýmakov a to ma chalani tiež zavolali, že
zafarbujú do hip-hop skupiny jedného chalana, lebo tam to bolo podľa tých pravidiel, muselo nás byť 8. A stali sme sa vicemajstri sveta hip-hop dance. Zatancujú niečo hip-hopové, prosím. Musíš, áno, čo ti zaspievam? Vieš, že ťa ľúbim. To ja už neviem, nie. To už je, vieš čo, ja sa týmto ani nikdy nechválim, už lebo to bolo rok 2001 a ten hip-hopový tanec je úplne niekde inde. To už aj nikde nehovorím, že pred hip-hoperom by som povedal, že... Aj tu v predstavení. Hocičo, no. Hocičo od KSK. Ale tak ono sa to takto nejako zmotalo dohromady, ale môjim pôvodným zámerom bolo byť lekárom alebo environmentalista. Ja mám gymnázium, nemám konzervatórium a učil som sa veľmi dobre s vyznamenaním. Takže to bol taký v podstate asi aj trošku šok, že som išiel na umeleckú vysokú školu. Ani som s tým nerátal, že by ma zobrali. Poctivo som sa pripravoval, ale nerátal som s tým, že to ide. Zaujímavé. A teraz teda nielen, že sa živíš herectvom, spevom, tancom, ale ty aj učíš. Ťažko, a ty mi budeš rozumieť veľmi, Zuzi. Ja nerad používam toto slovo v tomto kontexte. Ja hovorím, že spolupracujem s mladšími kolegami. Áno. Ale každopádne na štátnom konzervatóriu máš svoj ročník, kde vedieš budúcich hercov. Baví ma to, ale bohužiaľ ma to, alebo vďaka Bohu, teraz neviem. Pre systém bohužiaľ a pre môj osobný pocit a nastavenie, vďaka Bohu, ma to baví kvôli tým talentovaným, inteligentným, vášnivým, ktorí majú vysoké morálno-volové vlastnosti a sú pracovití. Pre tých kvôli tým ma to baví. Kvôli ostatným ma to nebaví. Aká je mladá generácia hercov? Nechcem to tak hádzať do jednoho vreca, ale sú tam aj šikovní ľudia a to ty vieš veľmi dobre, veď... Áno, veď ja som tiež učila, preto sa ťa to pýtam, ako to vidíš ty. Tak vieš, že možno to stojí... Ja som si to musel zmotivovať tak, že stojí mi to za tých pár jedincov, ktorí tam sa na tú školu dostali. Hej. Vieš, že ja to vidím tak, že mnoho mladých ľudí je strašne netrpezlivých. Že oni chcú všetko teraz, hneď a oni nechápu, že je to prosto, že to chce čas, lebo jasné, že sú deti, ktoré sa postavia pred kameru a je to úžasné, sú nejakí jedinci, ktorí sa zrodili ale väčšinou je to normálne, že drina, normálne, akože práca. V tom prvom ročníku, kde robíme vlastne iba jednoduché veci, už tam ich to šokuje, ako je to strašne ťažké, len prísť do priestoru. Áno, ale prísť do priestoru s tým, že nesiem si zo sebou nejaký pocit. Presne, že prosto chcem v tom priestore niečo konkrétne urobiť, nemusím nič hovoriť. Presne. Ale dokážu ľudia pochopiť, čo hovorím. No ono to vyzerá veľmi jednoducho. A keď sa na to potom dívate, milí diváci, tak máte pocit, že čo toto je za robotu, veď vlastne však veď len prišiel, no? Ale skúste si to zopakovať. Skúste si to a potom si neste na tých ramenách to, že vlastne celý život pracujeme v práci, kde sme od profesionálov v celom tom skúškovom období neustále kritizovaní. Áno, to trvá 3 mesiace napríklad, kým my sme naskúšali toto predstavenie. A 3 mesiace vlastne počúvaš od režiséra, asistenta, dirigenta, hlasového kouča, choreografa, asistentky, potom v konečnom dôsledku aj všetkých technikárov, zvukárov. Počúvaš vlastne 3 mesiace iba, čo robíš zle. Málo kto ti povie, čo robíš dobre. Akože ustať toto, to nie je pre každého. A toto je jedna vec. A druhá vec, ja som mal som takého kamaráta, aj mám takého kamaráta, ktorý, že a čo ty v tej robote akože takto robíš? A ja, že tak poď so mnou, že ja ťa niekedy zoberiem na taký bežný deň. A naozaj to bol taký bežný deň, nebolo to nič ultra, extra, total, brutál, výnimočné. A povedal potom dní, že tak, kámo, tak toto by som nikdy v živote nerobil. Áno, ono sa to nezdá, vy to vidíte potom na tom javisku, je to také, že wow, na konci tlieskate. A teda tá práca je za tým... Chcel som prejsť cez to a tu je nejaká tyč. Fakt? Ešte dobre, že som sa o to neoprel, lebo ja by som ju vysadil. Janko, ako vyzeral tvoj dnešný deň? Dnes som mal relatívne voľno a bol som si akurát zacvičiť, bol som na tréningu. Ale na takom svojom street workoutovom, taký sám, lebo ešte okrem toho robím atletiku. Teraz v tomto čase pomení, lebo nemám bohužiaľ na to toľko času. Vzhľadom na divadlo a to predvianočné obdobie. Tak som si dal street workoutový tréning, bol som sa najesť a stihol som si prejsť scénár, oprášiť si v hlave situácie a okrem toho som ešte aj stihol ohodnotiť do školy šiestacké videá a spev s choreografiou. Wow, pekne. Bol si sa najesť, to znamená, že si nevaril.
Nie, dnes som nevaril. Mm-hmm. A ešte vlastne po predstavení idem spievať jednu svadbu s kapelou. Ty brďo. No. Wow. Len som zistil, že som si nezobral oblečenie, takže musím ísť najprv do Malaciek. Našťastie je to kúsok od Malaciek. Aha. Janko, čo robíš každé ráno bez výnimky? Každé ráno bez výnimky? Mm-hmm. Každé ráno bez výnimky. Tak ako som proste, ja stále plný energie, mm-hmm. nie je to vždy, ale väčšinou áno, a tak ako mne zazvoní budík a ja skáčem Zuzi na rovné nohy. Ja fungujem, ako keby som bol, mám to od malička, ako keby som bol už hore niekoľko hodín a mal za sebou proste už kopec aktivít. Mm-hmm. A moje prvé kroky sú, že otvorím oblok, nechám to rozhádzané, nech sa to všetko vyvetrá, inak neznášam bordel. Doma nenávidím bordel. Akože ja mám, doma moja mama hovorí, že jak v múzeu. Uh-huh. A otvorím oblok a idem do kuchyne a vypijem svoj politer vody, ktorý som si napustil večer predtým, aby z toho vyprchal ten chlór čo najviac. A keď som doma u našich, tak to pijem rovno z vodovodu, pretože my máme studňu, 15-metrovú. Takže toto je prvé, čo ja urobím. A potom to ide, potom idem smer kúpelka. Okay. A čo ľubíš na raňajky? Nie som ten typ, a to som sa teda aj postupne dozdelal, že nie je to pravidlo, že to je najdôležitejšie jedlo dňa. Že vlastne ten sumár tých kalórií by mal byť za to nejaké periodické časové obdobie, my to počítame na 24 hodín. Mm-hmm. A je jedno v podstate, kedy to človek je dôležitý, je ten komplexný akože príjem. Mm-hmm. A ja nie som ten typ, ktorý potrebuje ráno jesť. Mm-hmm. Ja som ten typ, ktorému začína byť, že niečo by som zjedol okolo 11. obeda. Takto. Ale keď mám pred sebou dlhý deň, tak napríklad dnes, keď som vedel, že čo ma všetko čaká, tak som si spravil ovsené vločky, do toho som dal sušené pšeničné klíčky, do toho som dal sušené ovocie, naše domáce, čo máme, a ešte aj brusinky, teda brusnice po slovensky a hrozienka. Jeden banán som do toho roztlačil a dal som do toho celý jeden skýr. Wow, to je normálne, že recept, priatelia, na takéto dobré raňajkové mysli. A dal som do toho 100% kakao a ešte som do toho praštil jeden celý pohod. Jasné, Slavko? Áno, to je náš ten zvukár. To nás bude dnes zvučiť. Bez neho ja nehrám. A ty nehráš bez seba, podľa mňa. A potom do toho dám ešte aj med a domáci. Ja si potrpím na takéto tieto domáce veci. Akože ten, kde sa tomu hovorí bio a je to taký fenomén súčasnosti, ale ja vlastne od malička nepoznám nič iné, iba bio. Lebo my vlastne máme veľké hospodárstvo a my zeleninu, ovoce a meso nekupujeme okrem citrusov. Všetko máš z domu od rodičov? Áno. O môj Bože. Banány nie. A ty sa dokážeš aj takto akože postarať? Áno, ja viem strihať stromy, každý rok robíme sena, drevo, kydám hnoj z ovčína. Naši idú na dovolenku na 2 týždne, tak ja s bratom sa striedame, krmíme celé, máme sliepky, moriakov, mávame husy, to striedame, takže moriakov alebo husy. Sliepky, moriakov, husy, potom máme králikov, ovce, no. Dvoch psov máme, dve mačky máme a asi, ja neviem, ale 20 kanárikov vo voliéri. O môj Bože, toto som ja o tomto človeku vôbec netušila. No. Tak ak som robila zvedavú Zuzu kvôli niečomu, tak napríklad toto je... To si nevedela? Nie, toto som ja o tebe nevedela. Janko, a ja normálne striham stromy všetko. Wow, akože, to je také, že ešte niekto povie, že ty koľko z toho, ako ty. Ale ja som v tom vyrastal, takže mne to nepríde. A ja tú robotu mám hrozne rád. Napríklad kydanie hnoja z ovčína je moja robota. Na to mi nemôže nikto siahnuť. Trvá mi to síce intenzívne 2 dni, než to proste všetko, potom to rozvážam do sadu, k stromom vlastne, tam tak akože obalím okolo tých stromov a tiež stromu máme, my máme vyše, minule sme to rátali s otcom, ale okolo 150 ovocných stromov. Wow. A čo ťa baví na takejto práci, vieš, lebo niekto by povedal, že fajnový umelec, hej, spevák, akože v oblekoch a na tom javisku a tak, a ty hovoríš, že ťa baví kydať hnoj. Čo ti to dáva? Ja neviem, ja som v tom proste vyrastal, mne to príde akoby automatika, ale teraz akoby, keď si položila takúto otázku, mám si na to odpovedať v súvislosti s týmto povolaním, tak je to asi tá čistá hlava. A to prostredie, ja milujem prírodu,
preto tá environmentalistika, preto tá medicína a tak ďalej, takže to akoby s tým nejakým spôsobom súvisí a my sme tam v Bielých Karpatoch, tam mám, my, za nami nie je nič, iba pole, potom les, vieš, to je také čisté, poď! Tu je rušno, lebo o chvíľočku hráme, tak... Tak to mňa to na tom baví a nie je to pre mňa, že, ale je to ťažká robota a na tom sa bavím, keď sme robili na skle malované, ako mi niektorí tí starší herci, a nie až takí starí zase, mi rozprávajú, že stržal si ty v ruke niekedy kosu alebo sekeru a ja, že kámo, tak to by sme sa mohli o tom i dvaja porozprávať, či si to ty držal viackrát ako ja. Takže odkedy si pamätám, ja viem aj zodrať... To je hrozné, teraz si poviem. Nezabijem to. Ale keď ale to potreb... Normálne, ja my sme to tiež robili. Moja babička nebohatá, proste my sme mali zajacov, ktorých sme chovali s láskou a my sme ich potom normálne, akože si urobili na obed v nedeľu. A zodrali sme z kože. Áno. A ja toto viem spraviť. Ja to viem zodrať, spracovať, vyvrhnúť, pripraviť aj jahňa, aj králika, teda zajace. Proste viem to urobiť, ale čím, keď, tak, teraz ako som starší, keďže to nemusím urobiť, že nemám tú núdzu, niečo ma netlačí k tomu, že to musíš spraviť, áno, tak ja to nezabijem. Musí to zabiť oco a ja už to potom spravím všetko. Ale nezabijem to. Ale keby asi bolo treba, tak to urobím. Tak jasné. Krajina núdza, neviem ešte, aká to je tá nutná obrana, krajina núdza sa tomu hovorí, tuším, v týchto terminológiách. Poďme ešte na chvíľku k tvojej práci, lebo ty máš za sebou milión postav. Poďme len tak vymenovať, že v akých všelijakých muzikáloch, ktoré naši diváci poznajú, si hral. Poďme to len tak, akože z kraja od začiatku. Poď. Pomáda. Počkaj, úplne Kleopatra. Od začiatku, ty si na tom lepšie než ja. Takže áno, Pomáda bola prvá, potom bola Kleopatra, potom boli Rebelové, potom bolo Full Monty, teda Donaha, potom bolo nás. O, počkaj, tam to sú tí muži, čo robia ten striptease? Áno. Oh, yes. To mi prísklo, lebo pán Ďurďak sa z toho vyzul a hodil to na mňa. Otrnoval som sa s Ostankom kráľom. A potom som, teda ešte predtým bolo úplne môj prvý profesionálny muzikál, bol muzikál West Side Story v Brne. Uh-huh. Ten som nakoniec hral, keď to zrátam, v štyroch jazykoch. Po slovensky, po anglicky, po nemecky, po česky. A hral som Riffa a aj som mal podskúšaného Tonyho. Uh-huh. A dvakrát sa mi stalo, že chceli, aby som hral Tonyho a mi dali na výber a ja som chcel Riffa, pretože pre mňa je to oveľa zaujímavejšia, komplexnejšia postava ako ten Tony. A prečo? Lebo je... Komplexný. Musí byť bezpodmienečne spevákom, musí byť bezpodmienečne tanečníkom a musí byť v prvom rade bezpodmienečne hercom. Janko, prosím ťa, je strašne veľa veľmi ťažkých piesní, ktoré spievaš, ktoré máš teraz momentálne na repertoári. Ja keď idem niekedy na tvoje predstavenie, tak akože pre mňa je to úplne šialené, nepredstaviteľné tieto veci uspievať. A to Zuzka spieva výborne tiež, že to som zostal z toho úplne v šoku pri tomto skúšaní. Na tej nahrávke to nie, to je fakt naozaj pravda, teraz budeme chváliť Zuzku. Ja som bol úplne, že... Pre Kristove rany, že to dospieva, takže to ona spieva super, tá ženská. A to bola Zuzka. Áno, ja som to vôbec nevedel. Surprise! No to teda áno. To teda áno, s tým som fakt nerátal. Janko, ako sa ty učíš tie piesne? Ako to vyzerá, keď ty sa pripravuješ na rolu? Vieš, je to tak, lebo mnohí ľudia si myslia, že však prídem, poznám noty, prejdi, ahoj. Že prídeš, pozrieš si noty a už to ide. Je to tak? No, to si mnohí myslia. Uh-huh. To je pravda. A s tou zábavou kapelou, čo chodím s Kaličanmi, TikTok band, tak to sme raz tak mali takú debatu, že však poď zaspievať tú skladbu, však si to počúval. Akože ja, keď nenaštudovávam jednoduchú popovú vec minimálne 2 mesiace, ja to skôr nevyťahnem. Vôbec nie. Ako vyzerá to štúdium? Skús nám to len tak v skratke predstaviť. Rozprávame sa o tej hudbe, o skladbe, akoby o speváckej. Rozprávame sa, áno, o speváckom výkone. No, lebo keby sme to brali komplexne, tak to je na jednu semestrálnu prednášku. Ale každý si musí nájsť vlastne ten svoj nejaký systém. Ja mám rád ten audioposluch. Ak je to nejaká svetová tvorba, som typ, ktorý napríklad, keď som mal hrať Hamleta v Čechách, Činohru, Shakespearea,
a aj som ho hral, aj ho doteraz vlastne hrám, tak nechcel som vidieť žiadne predstavenie Hamleta, nechcel som vidieť žiadne filmové spracovanie, milujem Kenneta Branagha a jeho spracovanie, a aby ma to neovplyvňovalo. Chcel som k tomu dospäť nejakým vlastným... Jasne. To som mala aj ja. Ja ťam. Hovorme teraz o skladbe. Prosím ťa, Trebers, ono to má súvislosť. Ono to má súvislosť. Ja si počúvnem akoby tú formu. Som radšej, ak mám v rukách tie noty. Mm-hmm. Som radšej, aby som nebol ovplyvnený, keď som skôr repetitorom. Som radšej. Ale sú skladby, záleží to, je to veľmi individuálne. Sú proste skladby, kde nielen, že sa potrebujem, ale ja sa chcem inšpirovať toho, ako to bolo spievané, ako to zaspieval. A ja málo kedy pozerám akoby v našich zemepisných šírkach. Ale aj tu nájdem fantastické príklady, to bez diskusie. Máme vynikajúcich profesionálov aj v Čechách, na Slovensku. Ale snažím sa pozerať za hranice na to, na to naozaj to top, to svetové top. A tým sa nechávam akoby inšpirovať. Ale aj napriek tomu málo kedy si vezmem akoby... Poviem ti príklad. Judas, Jesus Christ Superstar. Jedna z najťažších vecí, aké som kedy v živote spieval, aj kondične, aj emočne, pre mňa herecky obrovská výzva. Spevacky ani nehovorím, pretože to je proste spievanie, ktoré je tak hraničné na všetkých frontoch, ako technických, tak emočných, že to je až neuveriteľné. Ale snažil som sa k tomu nejako prísť a ja som potom prišiel, mi z Prahy mi poslal jeden kamarát, tiež vynikajúci profík, Janko Kríž, nahrávku, a povedal mi, že počúvaj, že ty si to nahrával v angličtine, a on mi poslal jednoho človeka, volá sa Drew Sarich, a on to tam spieval Judáša a on v niektorých momentoch má totálne podobnú farbu hlasu ako ja. A dokonca niektoré veci v tej skladbe vycítil, vyfíloval ako ja. A ja som bol úplne, že ja som v niektorých, moja mama mi neverila najprv, že to nie som ja. Najprv neverila, že vieš spievať. A to bolo také, ja som bol úplne v poňko, že pani Bože, že teraz ma budú všetci obviňovať, že ja toho Saricha vlastne kopírujem, ale máme podobnú chémiu. A takže je to tak, je to súhra noty, korepetítor, kopec iných interpretov, ktorí to kedy spievali. A v konečnom dôsledku ja potrebujem, že keď aj nejaký film sa mi páči, ja ho neviem zopakovať. Ja musím... A ty si to zažil aj pri tomto skúšaní tiež, že som povedal Janovi, že však fíluj. Potrebujem počuť zbor, lebo keď nemám zbor, ku mne neprichádza ten tlak, ja neviem, z čoho to mám tvoriť. A čauko. Ahoj. A teraz je to akoby, pre mňa sú v takomto predstavení nesmierne dôležitý aj ten emočný vklad a ten tlak tých mojich kolegov na tom javisku. Ja to inak neviem sofistikovať. Viem to sofistikovať, ale to není dobré. Jasné, na silu a mimo. Vieš, hej, jasné, áno, chápem. To je proste, viem to vymyslieť a bude to aj krásne, ale ja s tým nebudem spokojný, aby šlak trafil do rána. Vieš? Pozveš nás ďalej? Poďte ďalej. Poďme, lebo... Pozývam vás. Poďte. Tak... Kto ide prvý? Tak... Pozor, ideš teraz, vieš, že ideš po rebríku. Tam sú tie schody, pozor. Aha. Ďakujem veľmi pekne. Tak vitajte v našej sále. Tu hráme naše vyznanie. Janko, máš nejaké rituály pred predstavením? Áno, okopíroval som to od Celine Dion. Ale vieš čo, ja som k tomu prišiel intuitívne sám a ono potom mi to akoby potvrdilo. Mne sa inak strašne veľa veci takto akoby potvrdilo, že na niečo som intuitívne prišiel a potom som to videl, že to robí nejaká moja... Nechcem povedať modla, ale človek, ktorý ma inšpiruje veľmi. A to nie len akoby svetové hviezdy, ale aj treba s kolegovia, alebo aj moji kamaráti. A ona robí takú vec, že ona napríklad deň predstavenia sa výrazne šetrí. A sú naozaj predstavenia, alebo aj koncerty, ktoré sú tak náročné, že ja napríklad celý deň nerozprávam. Fakt? Wow. Alebo veľmi relaxovane. Lebo ja nemám ten... Ahoj. Poď. Ahoj, poď, ja prejdi. Ja nemám ten aparát stavaný tak, ako niektorí naši kolegovia, ja tomu hovorím, že majú teflónové hlasovky, ja ich nemám. Mm-hmm. Ja ten aparát mám veľmi jemný. Aha, čiže si ich musíš šetriť. Mm-hmm. Aj keď som hučák, že všetci hovoria, že som obrovský hlas, všetci zvukári, že my te musíme proste si nižšie proste, lebo s kolegyňami hovoria, prosím ťa, otoč trošku hlavou, ma tak zahltíš tým hlasom, že ja nepočujem. Ale nie je to, je to otázka tej techniky a tej nesmiernej práce na sebe, že to nebolo len
takto proste, že na čo som poprichádzal. Takže napríklad môj rituál je, že pred ťažkými predstaveniami ja už s tým nejako tak dopredu pár dní žijem. Už tak nejako mentálne som nastavený na to, že dávam pozor na to, čo robím. Uh-huh. Dávam pozor aj... Dokonca sa mi stáva, že idem po ulici a zo mňa z ničoho nič akoby začnem rozprávať texty. Uh-huh. A to musí byť teda podívaná pre tých ľudí, čo idú okolo, že to slovo akoby teda švihlo. Ja ti tak rozumiem, toto mám aj ja. A válte to, ja úplne si fičím. A teraz si akože prihriem si našu polievočku, Zuzi. Myslíš si, že človek, ktorý to nemyslí vážne, to Karolina, nemá. Karolina, poď prejdi. Že človek, ktorý to nemyslí vážne, čo? To nemá. Vieš, ktorý chce tú svoju prácu robiť dobre a poctivo. Tak myslím, že každý to. Áno, ale ja poznám aj takých ľudí, ktorí prídu do divadla, čo dnes hráme? Joj, to mi ani nehovorí, to máš pravdu. To je strašné, áno, ale poznám takých. A ja takých kolegov teda úprimne nemám rád. Áno, mne sa s nimi tiež potom na tom javisku až tak úplne dobre nesú, zvučí. Mm-hmm. Čo ťa baví na tejto práci najviac? Buďme už struční, lebo sa musíme ísť sportovať. Ty si na to, Zuzík, úplne si na to odpovedala. Mňa na tejto práci baví najviac to, že ma to baví. Ja som v tomto teda absolútne totálny sobec, lebo ja to robím v prvom rade kvôli tomu, že ma to baví. Čo ti táto práca berie? Môj často mi berie moju slobodu, akoby tú život. To je to, s čím inak ja veľmi akoby bojujem, že ja napríklad nie som ochotný obetovať leto divadlu. Nie som. A že to chceš mať svoje. Nie. Ja to, Zuzinka, ja to nedám ani za toho pána, ani keby sa tu postavili všetci režiséri na hlavu a odrážali sa ušami. Neexistuje. Mm-hmm. A neexistujú žiadne peniaze, ktoré by ma zaplatili. Naozaj neexistujú. A mám na to dôkaz, že som odmietol také vynikajúce kšefty, ktoré by mi tak finančne pomohli, len preto, že som nebol ochotný pustiť športové sústredenie alebo detský tábor. Detský tábor, za ktorý nemám nič. A ty tam chodíš ako vedúci? Áno. A hrozne ma to baví s tými deckami blbnúť. Mm-hmm. Mňa to strašne baví. A hrozne ma baví, že stále používam tie oxymorony, to slovenčenie nie je možné, ale ja to neviem inak proste emočne vyjadriť. Proste, nevadí, potom nám napíšu do komentu. Že ľudia. Nech si trhnú nohou. Mm-hmm. Že mňa strašne baví to, že ja tie decka beriem akoby rovnocenných. A to je také arabské príslovie, že každý vek si zaslúži svoju úctu. Aha. A to, koľko vecí sa človek vie naučiť o 5-ročného decka, to je neuveriteľné. Prepač, toto keby sme chceli narežírovať, tak sa nám to nepodarí, lebo práve prichádza najmladší divák na dnešné predstavenie. Ahojte, Janičkovia, čaute! Sú to traja Janovia. Čaute! Jej, tak to máme vzácnu návštevu dnes. Dobre, poďme na také rýchlejšie otázky. Máš radšej pivo alebo víno? Víno. Kávu alebo čaj? Čaj. Radšej by si išiel do New Yorku alebo do Paríža? A? Do Paríža. Čo sa ti páči na ženách? To všetko, čo my chlapi nemáme a nikdy v živote mať nebudeme. Čo sa ti páči na chlapoch? Na chlapoch viem obdivovať športovú postavu. Ako by si sa charakterizoval troma slovami? Aký je Janko Sleva? Aha, to je strašné. Pane Bože, no som veľmi zvedavý človek, ale... To sa nám hodí? Česi majú taký na to oveľa lepší výraz ako my Slováci, že zvídavý. To je akože hladný po informáciách. To som veľmi. Potom mám na sebe rád, ale zároveň to na sebe nenávidím moju... Tak poďme dozadu, tu sa už začína portovať. Nie, že moju 100%, ale moju 1000%. A viem si s tým strašne liesť na nervy. Pracujte kľudne, ahoj. A veľakrát si poviem sám sebe, že Jano, na toto sa vykašli, to nie je dôležité. Ale ja neviem ísť aj na tom javisku, ale aj v tom živote, ja neviem ísť na 99%. Neviem. Jasné, áno. Ty na 110, minimálne. Ako ťa poznám ja. No. A ja mám pocit, že ja by som, že nielen seba akoby okradal, ale aj kolegov, diváka, proste všetkých. A mám to aj v živote, nie je to len v práci. Takže to mám rád a zároveň mi to aj lezie na sebe akože veľmi na nervy. Poď sem trošku do svetla, prosím ťa. A ešte mám...
Počkaj, si môžem zasvietiť, aj tam je svetlo. No jasné, tak poďme sem. Poďme tam. Poďme sem. A ešte čo mám na sebe rád? Ja si tak, akože, ja neviem, či to vyznie teraz namyslenie, alebo čo, ale myslím si o sebe, alebo nie, myslím si to o sebe, ale snažím sa byť empatický a objektívny v každom proste... ohľade. Áno, a ja musím povedať, že si neskutočne kolegiálny a profesionálny a nápomocný. To už ďakujem. Len akože moja charakteristika teba. Ďakujem. Si to trošičku to na takto prihrejem. A zakladám si veľmi na férovosti. Myslím si, že som fér. To si naozaj myslím. Áno. Sme dobre zvukovo? Hej, áno. Aké filmy rád pozeráš? No, to ja nemám 10 rokov telku. Ó, výborne. A do kina? Ale počkaj, ale internet vie vyriešiť túto vec. A to je presne to, kam som ja došiel, že ja tú telku nie len, že nepotrebujem, ale ja potrebujem úplne niečo iné. Ja potrebujem, ja tým, že som informácií chtivý, tak ja pozerám dokumenty. Primárne o prírode, ale zaujímajú ma akékoľvek fakty. Došiel som do štádia, že už nepozerám ani dokumenty, ale pozerám prednášky a pozerám rozhovory s ľuďmi, ktorí naozaj zažili danú situáciu, lebo napríklad aj tie dokumenty, nie všetky, ale napríklad také HBO, to je tak tendenčné, až ma to rozčuluje, čo nám podsúvajú akoby na schvál senzácie. Na schvál, nie je to objektívne, ale potom sú to takí, napríklad nádherný dokument slovenský je o Vlčích horách, ktorý Erik Baláš točil. To je o poloninách. To je jedna nádhera. Myslím, že to bolo aj na Discovery Channel. A potom máme jedného takého, on ma nepozná, ale ja ho poznám, sledujem ho, volá sa Patrik Paulíny. Je z Liptovského Mikuláša. A to je niečo úžasné, čo ten človek robí. To je dobrý typ, inak tiež dozvedávaj Zuzi. Toto ma strašne, toto ma hrozne náplňa. A potom to ad factum, lebo potom mám milión slovníkov, encyklopédií o medicíne, o prírode, Janičku. My sme sa včera videli, mňa preto ma neobjíma. Tak potom ja si to potrebujem, Zuzinka, niečím kompenzovať. Aha. A je to úplne to opačné spektrum a sú to rozprávky a fantasy. A tie nekonečne milujem. Teda, ty čo, toto som tiež o tebe vôbec netušila. Máš nejakú superschopnosť? Dobre, poviem to tak, že keď sa ma vždy niekto opýta, že kto je Janos Lezák, prečo som ti to nepovedal na zvlášť, tak ja vždy hovorím, že som človek. Tak myslím si, že mojou superschopnosťou je hádam to, že som človek. Dúfam v tom. Začína to byť vzácnosťou. Začína sa to asi naozaj ja, radiť asi. Medzi tie superschopnosti. Si ranné vtáča alebo nočná sova? Aj. Páči sa ti viac ženy v šatách alebo v nohaviciach? Šaty. Ak si máš vybrať rockovú hudbu alebo popovú? Rock pop. Áno, už ideme. Dobre, tak poď sa portovať. Poprok. Ideme poprok. Sa portovať. Poď. Poprok. Poprok. Dobre, však. Ježiš Mária, nás tu bude teraz toto. Dobre. Lyžuješ alebo potápaš radšej? Potápania sa bojím. Nerobím nič, čo neviem ovplyvniť vlastnými schopnosťami. Tam môj život závisí od tej bomby s tým vzduchom. Takže to nerobím. To nerobím, ale inak snowboardujem. Tvoja obľúbená farba? Zelená. Áno. Inak teraz stojíme v šóre na Mikroporty, hej? Už za nás sa postavte, my sme tu v šóre, hej? Tá šóra je tu za mnou, hej? Dovidenia. Dobre. Máš nejakú neresť? Mám. Občas si zapálim. No, to... Ale nepijem. Najlepšia rada, ako si kedy dostal? Z rozprávky. Pred ním. Prosím. Budem si pamätať, že ja si za mnou. Čaute. Ja som žiaľ. Ja ti to nepoviem, Zuzi. Nič, Juráš. Najväčšia rada, ako som dostal, Tak z rozprávky, a ty budeš určite vedieť, odkiaľ aj vy to budete vedieť, a je to pred nikým sa neponížujem, na nikoho sa nepovyšujem. Verich to bol? Čo to bolo pred nikým sa... Pyšná princezná. To je princezná, ale prosím ťa. Musím si zopakovať rozprávky. Ešte, že idú tie Vianoce. Budem mať príležitosť. Nie sme ešte na rade? Nie sme. Dobre. Čo máš na sebe najradšej oblečené?
Športové oblečenie, akože a priori, ale inak rád chodím na jí. No, tvoje obľúbené jedlo? Všetko, čo uvarí moja mamina a babka. Čo mu nedokážeš nikdy odolať? Dobrej hudbe. Uh-huh. Komu voláš, keď je ťažko? Kamarátom. Niekto, akože, to mám tiež z jednoho z krokodíla Dandyho, že, že povie, že tam hovorí tá novinárka tomu krokodílovi Dandymu, že tá kamoška nepríde, alebo niečo také tam, že prečo? No, lebo je u svojho cvokaře. A on, že a čo? A ona je cvok? A ona, že nie. A že a ona nemá kamarátov? A toto, ja svojich kamarátov považujem za svoju rodinu. Mm-hmm. Takže ja mám kamarátov a môžem si vybrať našťastie hneď niekoľko. Komu si dnes volal poslednému? Pozrieť do telefónu. Dnes som volal poslednému môjmu kamarátovi, jedného z najlepších, volal sa Robinko Zein a chcel som ho pozvať na predstavenie, ale dnes nemôže, mimo Bratislava. Dobre, inak ja som pozývala nášho kameramana. Dnes sa ide na nás pozrieť dokonca. Mm-hmm. Našťastie. Za čo si dnes vďačný? Za to, že som mohol venovať čas sebe, iba sebe pred týmto predstavením. Mm-hmm. Že som sa nemusel rozptýlovať žiadnymi inými aktivitami, aby som mohol kumulovať energiu na to, aby som sa odovzdal dnes večer. Mm-hmm. A posledná otázka je väčšinou, že čo ťa dnes ešte čaká, ale ja tuším, lebo ideme spolu hrať predstavenie, ale napriek tomu sa ťa to spýtam. Čo ťa dnes ešte čaká? Krásne predstavenie Vyznanie. Potom ešte spievam s kapelou na jednej svadbe ako prekvapenie, takže ešte na to sa teším. A potom ma čaká, dúfam to, že pôjdem spať. Áno. A to bude okolo kej približne? To bude asi tak okolo jednej. Ideš? Okolo jednej. Okolo dúfam jednej. V to. Uh-huh. Áno. Vieš zaspať po predstavení? Veľmi rýchlo. Tak ako stávam takto na rovné nohy, tak ja keď si ľahnem, tak do minúty spím. To ti závidím. To by sme sa mohli odjaka všetci. Rozčulujem tým hoci koho, aj môjho brata celý život som tým rozčulil. Hej, lebo to je podľa mňa hrozné. Ja poznám milión ľudí. Ideš. Ktorý, nestačí, keď mi dáš šport, ja si ho zoberiem. Ja si ho dám sám. Ktorí nevedia večer zaspať a trápia sa v posteli, 3 hodiny sa prehadzujú. Janko, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Ja ti ďakujem za port. A vám ďakujem, že ste si nás pozreli a keď budete chcieť nás aj vidieť. Ahojte. Aj počuť, tak prídite do divadla. Ahojte. Určite.